Pán Ježiš hovorí, bol som mŕtvy a hľa som živý na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Amen. A tak vás vítam, milí bratia a milé sestry na bohoslužbách vo veľkonočný pondelok. Teším sa, že ste prišli a že pozeráte, že nás je menej, ale že ste tí statoční, ktorí ste prišli, tak nech Pán Boh nám všetkým túto bohoslužbu požehná, pretože podľa Izaiáša platia tieto slova. Hospodin vyčkáva, chce sa nad vami zmilovať. Nech sa nám to stane. Amen. Svoje
učiň svojmu služobníkovi to dobrodenie, aby som, kým len žijem, strážil tvoje slovo. Odkryj moje oči, aby som videl divy z tvojho zákona. Amen. Milí bratia a milé sestry, vypočujme si slova písma, ktoré sú pre nás dnes zapísané v Evanjeliu podľa Jána, a to v kapitole 20., kde budem čítať od verša 10. po verš 18. Na uvedenom mieste sú zapísané tieto slova, ktoré si vypočujte sediac, prosím. Vtedy zase odišli tí učeníci. Odišli ku svojim. Ale Mária stála vonku pri hrobe a plakala. A ako tak plakala, nahla sa do hrobu a videla sedieť dvoch anielov v bielom rúchu, jedného pri hlave a druhého pri nohách, kde ležalo telo Ježišovo. A oni jej povedali: ženo, čo plačeš? A ona im povedala: vzali môjho pána a neviem, kde ho položili. A keď to povedala, obrátila sa naspäť a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že je to Ježiš. A Ježiš jej povedal: ženo, čo plačeš? Koho hľadáš? A ona, domnievajúca, že je záhradník, povedala mu: Pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kde si ho položil a ja ho vezmem. Ježiš jej povedal: Mária. A ona sa obrátila a povedala mu hebrejsky rabúni, čo znamená učiteľu môj. Ježiš jej povedal: nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevstúpil hore k otcovi, ale choď k mojim bratom a povedz im: vstupujem ku svojmu otcovi a k vášmu otcovi, k svojmu Bohu a k vášmu Bohu. A tak Mária Magdalena prišla a zvestovala učeníkom, že videla pána a že jej to povedal. Blahoslavení sú všetci, ktorí Božie slovo počúvajú a vo svojich srdciach ho aj zachovávajú. Amen. Sudremo,
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista a od Svätého Ducha. Modlíme sa. Láskavý a dobrotivý náš Bože a Otče, ďakujeme Ti za to, že sa môžeme stretávať aj v tento veľkonočný pondelok. Ďakujeme za to, že takto môžeme so zvesťou skriesenia vstúpiť aj do nového týždňa. Ďakujeme Ti veľmi za každého, koho si dnes na bohoslúžby priviedol. Za malých i veľkých. Za tých, Pane, ktorých si zavolal, aby boli spolu pri Tebe, pri Tvojom slove. Ale, Pane, prosíme ťa aj za tých, ktorí sú dnes v práci alebo na cestách a nemohli prísť. Aj im buď, Pane, milostivý, aj im buď blízko a daj im zažívať, že nie sú sami a že je s nimi ich Pán a Spasiteľ, vzkriesený Boh, ktorý prichádza aj do všednosti, aj do sviatočných dní. Ale ďakujeme Ti, Pane, za to, že my tu môžeme byť, aby sme sa modlili za ľudí, ktorí v tejto chvíli nemôžu. Zvlášť za slabých, chorých medzi nami, za starších, ktorí nevládali prísť na bohoslúžby. Ale aj za tých, Pane, prosíme, ktorí nechceli prísť a mohli. Prosíme ťa, Bože, aby si sa nad všetkými nami zmiloval. Zvlášť ťa, Pane, prosíme za tých, ktorí nehľadajú Tvoju blízkosť. Za ľudí, ktorí všelijak sa zahľadeli do ponúk tohto sveta a už nevnímajú Teba a Tvoje možnosti. Pane, prosíme ťa za ľudí všelijak poviazaných vo veciach, ktoré im bránia vidieť Tvoju lásku a Tvoje mocné vzkriesenie. Mnohých, Pane, vidíme aj okolo seba a je nám ľúto, že to tak majú v živote. Prosíme za ľudí vo Svinici, za ľudí okolo nás, za ľudí, ktorí mnohí nehľadajú Tvoju tvár. A tak, Pane, prosíme ťa aj za ich záchranu a prosíme ťa, aby si dnes bol s nami. Poslal nám Tvoje slovo, aby sme ťa novo mohli poznávať, aby sme mohli zavnímať Tvoju lásku k nám. Tak to prosíme v Tvojom mene. Vypočuj nás. Amen. Bratia a milé sestry, slova písma, ktoré sú základom kázania, nachádzame zapísané v čítanom oddieli Evanjelia podľa Jána v kapitoli 20, kde prečítam verš 16. Ježiš jej povedal, Mária. A ona sa obrátila a povedala mu, Rabuni, čo znamená môj učiteľu. Toľko je slov písma. Milí bratia a milé sestry, stretávame sa v tento sviatočný čas skriesenia, aby sme spolu v slovách písma čerpali nádej do budúcich dní. Ocitáme sa tu medzi Ježišovými učeníkmi a je tu v našom texte aj Mária, ktorá sa objavuje v našom príbehu dnes zásadným spôsobom. Najskôr stojí pri hrobe a plače, potom vidí v hrobe dvoch anjelov, s ktorými sa rozpráva. A je tu len krátka zmienka o ich rozhovore. Ale myslím si, že nám ľuďom je príjemné čítať o anjeloch. Máme rádi takéto príbehy. Príbehy o zvláštnych stretnutiach ľudí s anjelmi. My sme s deťmi nedávno na besiedke sa učili príbeh o Jákobovi, ktorý videl rebrík. Dobre, že je tu Rudka, ktorá si pamätá, ktorá môže si zaspomínať. Ja som myslela, že viac detí si tu dnes zaspomína, ale nie sú tu. Ale Rudka môže. Takže je dobré, že si tu, lebo by som nemala komu toto povedať. Je tu naozaj zaujímavý text, pretože Jákob videl anjelov.
Spomente si, v detských bibliách je to nakreslené, ako Jakob leží, má pod hlavou namiesto vankúša kameň a vidí rebrík v sne a potom rebríku vystupujú a zostupujú anjeli. A keď takéto niečo čítame, tak je to pre nás veľmi zaujímavé. A tu v našom texte zase anjeli sedia na mieste, kde ležalo telo Ježišovo, jeden akoby pri jeho hlave a druhý pri jeho nohách. A títo anjeli rozprávajú. Rozprávajú s Máriou a pýtajú sa jej, ženo, čo plačeš? Vlastne to je prvá otázka, ktorú ona po vzkriesení Ježišovom počuje. Prvá otázka je od nich. Ženo, čo plačeš? Všimnite si, že oni ju neoslovia menom. Len jej povedia ženo. Ich otázka sa zdá takmer zbytočná, pretože určite rozumejú tomu, prečo ona plače. Pýtajú sa jej, čo plačeš, vedia, prečo to tak je, ale možno je to práve otázka, ktorá odhalí aj veľa o očakávaní a premýšľaní Márie. Dobre, otázky pomáhajú človeku odhaliť, nad čím premýšľa. Niekedy aj my, keď možno aj plačeme, riešime niečo náročné, je nám z niečoho smutno, je dobre, keď sa nás na to niekto opýta. Zrazu aj my viac začneme nad tým premýšľať. Prečo plačem? Čo sa deje? Čo sa vo mne odohráva? Dobre, otázky sú dobré pre každodenný život aj náš. A je dobré, aby nám odkryli náš vzťah k tomu, nad čím premýšľame, ku tomu človeku, nad kým práve možno plačeme. A toto zažíva aj Mária. Mária povie dôvod svojho plaču. Vzali môjho pána a neviem, kde ho položili. A my tu hneď máme odkryté, že Mária vníma, že tam nastala krádež. Mária vníma, že sa stalo niečo s telom jej pána a zdá sa jej, že musel byť niekto, kto ho vzal a niekde inde ho položil. Všimnite si, ako rýchlo to vyhodnotí. Vzali pána a niekde ho položili. Je to preto, lebo my sme v tom texte čítali, že oni nepoznali písma, nevedeli, že Ježiš mal vstať z mŕtvych. Ona to nemala takto spojené a v jej slovách je aj zjavná predstava o tom, čo sa s tým telom jej pána mohlo stať a jej plač odhaľuje zúfalstvo. Nevie, čo s tým má robiť. Možno pred nami tento rozhovor Márii a anjelov môže odkryť aj naše rozhovory. Možno nie práve s anjelmi, ale s ľuďmi, ktorí prichádzajú a pýtajú sa nás na to, čo sa zdá byť jasné a my sa v ich otázkach dozvieme mnoho o sebe. Možno práve niekedy, keď zažívame tie ťažké veci, ktoré nás privádzajú k smutku až k plaču, odkrývajú niečo dôležité o nás. Niekedy sme zúfali z ľudí okolo nás. Niekedy sme zúfali z toho, ako jednajú alebo ako nejednajú. Vieme sa nad tým trápiť, možno zvlášť v našich rodinách. Chceli by sme, aby veci boli tak alebo tak, aby ľudia konali tak alebo tak a oni nekonajú a je nám z toho ťažko. Ja to tiež poznám. A niekedy práve otázky, ktoré nám niekto iný položí a spýta sa nás, prečo ti je z toho ťažko, čo ti je na tom ťažké, sú dobré na to, aby sme premýšľali. Čo vlastne v sebe máme? Prečo tak uvažujeme? Prečo neuvažujeme práve inak? Prečo nás to trápi a niekedy nám to ani nedá spania? Myslím, že tá Mária dobre odkrýva aj takéto udalosti. Jej to nedalo spania, veď ráno išla ku hrobu, skoro ráno. Nás niekedy takéto úvahy zobudzajú zo spánku, nevieme dobre spať, premýšľame nad tým, aj nechceme, aj sa modlíme, aj to Pánu Bohu dávame, ale aj tak sa to vracia. Preto si myslím, že je dobré tieto príbehy čítať. Pretože aj naše odpovede niekedy zaváňajú beznádejou. Mária, keď to povie, tak v tom je tá beznádej. Pláče a nevie, kde položili jej pána, vzali môjho pána. A neviem, kde ho položili. Všimnite si, že ona nepovie telo môjho pána, ale ona povie môjho pána. Ona ho stratila. Nielen to telo sa stratilo, ale ona vníma, že stratila svojho blízkeho. A Mária, tým, že sa takto prizná, tak aj nás povzbudzuje k tomu, aby sme aj my pravdivo formulovali svoje odpovede, keď k nám prichádzajú otázky, niekedy možno len v našej mysli, niekedy ľudia s nimi prídu. A je dobre, aby sme takto premýšľali. Aj my nad sebou, nad svojimi dôvodmi, pohnutkami. Ale poďme ďalej. Mária, ktorá rozpráva až beznádejne,
tak zažije niečo dôležité. A tu ide text a povie toto. Keď toto povedala, obrátila sa nazad a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že to je Ježiš. Je to zaujímavé slovo. Mária sa obracia od hrobu k Ježišovi. Vlastne, ako keby Mária bola obrazom človeka, ktorý sa obráti od bezvýchodiskovej situácie k Ježišovi a zrazu vidí a počuje niečo iné. Máme právo formulovať svoje odpovede. Máme právo na plač a aj beznádej. Ale je dobre nezostať v tom. Je dobre urobiť to, čo urobí ona. Keď to povedala, obrátila sa nazad. Preč od hrobu. Je dobre, aby sme sa aj my vedeli odvrátiť od tých hrobov, kde máme svoje ťažoby, smútky, bolesti. Lebo ona sa obráti skôr, než Ježiš na ňu prehovorí. Vlastne v tom je jej túžba, jej odvaha niečo urobiť. Keď to povedala, obrátila sa. Jednoducho povie svoje, ale už nechce v tom byť. Otočí sa od toho. Urobí to celým svojim telom. A potom text povie, videla Ježiša stáť, ale nevedela, že to je Ježiš. Že znovu ten jej príbeh pokračuje nie tak jednoznačne, že zrazu je jej všetko jasné. Nie. Vôbec jej nie je všetko jasné. Mária sa odvráti od hrobu k Ježišovi a potom ju on osobne osloví, najskôr rovnakou otázkou ako tí anjeli. A to je zaujímavé, že ako keby Ježiš chce nadväzovať na to, čo bolo. Neprichádza rovno s tým oslovením Mária, ale povie jej toto isté. Koho hľadáš? Ježiš kladie Márii aj nám zásadnú otázku. V jeho rozhovore s Máriou vidieť, že ho ona nespozná, že sa domnieva dokonca, že to je záhradník, dokonca sa ho opýta, že keď on odniesol jej pána, tak nech jej povie kde. Ona vôbec netuší, že je to Ježiš. A tak jej vôbec nemusíme ani my závidieť, že Ježiša videla vzkrieseného, lebo ona ho vôbec nespoznala. Zjavne Ježiš musel vyzerať ako vzkriesený inak. My niekedy závidíme tým ľuďom v tých časoch evanjelia, keby my sme videli to, čo oni, hneď by sme ľahšie verili. A tu vidieť, že to vôbec tak nie je. Ona vidí vzkrieseného pána a nevie, že je to on. Ona si myslí, že je to záhradník. Nespozná ho. To znamená, že videnie nestačí pre poznanie vzkrieseného Ježiša. Až potom, keď je oslovená menom, tak vtedy sa k nemu obráti a povie mu môj učiteľu. Ježiš je jej učiteľom. Ona patrí jemu a on jej. Povie jej môj učiteľ, nielen učiteľ. Jednoducho je to jej človek, ktorý ju učil. A to je podstata toho, čo hovorí aj Milá opakovane svojmu milému vo veľpiesni. Lebo tento text sa veľmi pekne prepája aj s veľpiesňou, piesňou Šalamúnovou, lebo tam je text tiež o záhrade a tá záhrada rozohráva úplne nové premýšľanie v tomto našom texte. Tam vo veľpiesni povie Milá svojmu milému, ja som svojho milého a môj milý je môj. Patria k sebe. A ona tu, Mária, toto vyzná o Ježišovi. To je môj učiteľ. Ona ho osloví, učiteľu môj. Poznanie Ježiša vzkrieseného pána je možné len po jeho oslovení po mene. Vtedy prichádza viera do života človeka, prichádza z počutia, z oslovenia Pánom Bohom. A keď my sme vo svojom živote niečo podobné zavnímali, ďakujme Bohu za to, lebo nie každý to takto má. Nie každý osobne uveril Ježišovi. Nie každý uveril, že on je jeho pán. Nie je záhradník, ale je pánom, ktorý osobne svojich poznáva v záhrade. Je v záhrade, ale nie je záhradník. A možno sa nám tu odkrýva ešte iná záhrada. Tá prvá záhrada. Určite viete, ktorá. Tá prvá rajská záhrada. Aj toto sa tu odkrýva v tomto našom texte. Tam, kde stvoriteľ prebýva so svojím stvorením, kde ho tiež oslovuje otázkou. Hospodin Boh volal na Adama a riekol mu, kde si? A človek priznáva, počul som tvoj hlas v ráji, ale bál som sa, lebo som nahý, preto som sa skryl. To Božie oslovenie, to je zásadná vec v celom písme. Oslovenie Bohom, kto zažije, už zažil to najdôležitejšie, čo v živote mal zažiť. Koľkokrát sme aj my počuli Božie oslovenie.
A koľkokrát sme sa pred tým oslovením skrýli. A nechceli sme, aby nás Pán Boh odhalil. Nechceli sme, aby nás videl, aby sme sa s ním stretli. Možno kvôli našim vinám sme sa s ním nechceli stretnúť, ako ten prvý človek v ráji. Skrýl som sa. Ale už od prvého hriechu v ráji, od prvej viny človeka robí Stvoriteľ to isté. Hľadá človeka a kladie mu tú najdôležitejšiu otázku. Koho hľadáš? Kde si? Obraz rajskej záhrady sa prenáša, ako som už hovorila, nielen tu, ale aj do tej veľpiesne, kde obrazom milej tej sestry a nevesty je aj cirkev. A tam znejú slova, ktoré, počúvajte, ako sa prepája tá veľpieseň s rajskou záhradou. Tvoje výhonky, rajskou záhradou granátových jabloní so skvostným ovocím. Milý prichádza do svojej záhrady, aby jedol jej skvostné ovocie. A tiež čítame, že on spôsobí, aby jeho záhrada bola rajskou. Aby bola tým prameňom, aby mala všetko. Doslova je tam napísané prameňu záhrad, studňou živých vôd a tečúcich z Libanona. A žalmista sa k tomu pripojí a povie, všetky moje pramene sú v tebe. A je to veľmi pekné slovo. A jeden rabínsky vykladač Hirš to pekne vykladá, povie o tomto verši. To, čo zo mňa vyviera, všetky moje pramene sú skrze teba, skrze Hospodina. A toto má človek, ktorý s Bohom žije. Môže vyznať, toto dobre, čo v živote mám, to je od teba, Pane Bože. Ináč by som nemala nič. A to sa dá vyznávať len v láske k Pánu Bohu. To človek vníma len vtedy, keď je veľmi blízko Bohu, ako žalmista, ako tá milá k milému. Lebo obraz milej to je naozaj obraz cirkvi, ktorá čaká ženicha. A záhrada je priestorom lásky, prijatia, sytenia a života. Vody, ktoré ju vyživujú, sú životodárne. V raji čítame dokonca o rieke, ktorá sa delila v 4 hlavné, ktoré sa vylievali do okolia. Ako by sa v dnešnom príbehu odohrával príbeh lásky, kde Mária, tu v našom evanjeliu, ako milá hľadá milého. A potom milý oslovuje Máriu a pýta sa jej dôležité otázky. Vlastne evanjelista Ján premieta niečo z tohto textu z veľpiesne do toho, čo sa odohráva pri Ježišovom hrobe. A je zaujímavé, že práve text piesni, tej veľpiesne, ktorú spomínam, čítajú Židia na Veľkú noc. Oni tento text čítajú ako text počas sviatkov Veľkej noci. A možno práve preto, pri tom stretnutí so vzkrieseným Bohom, s tým Bohom života, ktorý zachraňuje, sa odohráva aj toto, čo nám evanjelista Ján chce povedať. Mária Magdalena je svojou túžbou a bolestne hľadajúcou láskou zároveň obrazom cirkvi, ktorá túži po Ježišovej prítomnosti. Podobne ako je obrazom Božieho ľudu, ktorý túži po Bohu, milá v piesni. Aj v zjavení Jánovom úplne na konci Biblie nájdeme tie slova príď, Pane Ježišu, príď už chcem s tebou byť, tak volá cirkev. Chce sa s ním stretnúť. A myslím, že je zaujímavé vnímať príbeh Ježišovho vzkriesenia ako príbeh lásky, kde nás chce vzkriesený osloviť po mene a chce nám osobne každému z nás položiť tú otázku. Ženo, čo plačeš? Alebo mužu, čo plačeš? Koho hľadáš? Pán Boh si všíma náš smútok, všíma si aj náš plač a chce nám pripomenúť náš počiatok, raj, z ktorého sme kvôli svojmu hriechu vyháňaní, ktorý strácame, keď nevedieme s Ježišom rozhovor. Vtedy, keď sme už rezignovali, keď už nečakáme nič dobre ani od Pána Boha, ani vo svojom živote. A tak sa nechajme dnes príbehom Márie pozvať. Pozvať ku hrobu našej viery v Ježiša. Kto vie, či veríme jeho príbehu obeti na kríži za nás? Ak áno, tak aj toto nestačí. Keby sme sa tu zastavili, tak s ním dnes nemôžeme hovoriť. Vlastne tie sviatočné dni Veľkej noci nám chcú povedať, že Ježiš nielen zomrel, nielen bol ukrižovaný, nielen umieral za nás, ale vstal z mŕtvych, aby s nami viedol rozhovor. Znovu a znovu. Aby tam, kde my sme už zúfali, on k nám nanovo prehovoril. Berme osobne jeho otázky. Dodajme si odvahy a obráťme sa od hrobu k Ježišovi. A potom, keď nás osloví, tak potom znovu, ona sa tam dvakrát obrácia, to je veľmi zaujímavý text, zase sa obráti
aby vlastne s ním rozprávala. Keď nás osobne osloví, je dobre sa k nemu otočiť. Možno aj dvakrát, ako tá Mária tu urobí. Je to v 14. aj v 16. verši. Môžete si to doma pozrieť. A ja prajem sebe i vám, aby sme v Ježišovi našli svojho osobného učiteľa, svojho pána milého, ku ktorému budeme prichádzať, ktorý nám do života bude hovoriť, ktorý nám bude klásť otázky, ktorý nám niekedy pošle anielov s tými otázkami nejakých ľudí, ktorí sú použití Pánom Bohom ako poslovia. Ale aj toto nestačí. Aj od týchto rozhovorov, aj so vzácnymi ľuďmi potrebujeme prejsť k rozhovoru s Ježišom. Lebo len on vie byť prameňom života, ako to už vyznával aj žalmista. Evanjelista Ján nám prináša aj toto posolstvo. Potom v posledný, ten veľký deň sviatku, stál Ježiš a volal: ak niekto žízni, nech príde ku mne a pije. Kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Všimajte si, jak sa to tu prepája, že Ježiš používa slova až z rajskej záhrady, aby nás pritiahol k sebe. A potom povie, kto sa nechá pritiahnuť, tak on sám zažije. Kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Bude priestorom, cez ktorý bude Pán Boh konať. A tak sa nechajme pozvať do toho príbehu viery, lásky aj nádeje, pretože my dnes nemáme ten čas, ani Mária ho nemala, aj ona musela počuť, nedotýkaj sa ma, my sa nemôžeme dotknúť Ježiša, lebo vieme, že vstúpil k svojmu otcovi aj k nášmu otcovi, k svojmu Bohu aj k nášmu Bohu. Všimajte si, jak nám tam odkrýva spoločenstvo cirkvi týmito slovami Ježiš. A berme tieto slova ako vyslanie do všedných dní, z tých sviatočných, pokojne prejdime s Ježišom, lebo máme všetci spoločného Otca, spoločného Pána, každý, a my navzájom sme si bratmi a sestrami. A Ježiš je našim bratom. On nás volá do spoločenstva so svojím Otcom v nebesiach. Myslím, že je to tá najlepšia spoločnosť, akú si môžeme len predstaviť. Nič lepšie v živote nie je. Nie sme ubohými ľuďmi. Sme deťmi nebeského Otca. Sme bratmi a sestrami vzkrieseného, ktorý nás prišiel zachrániť, ktorý porazil moc smrti, ktorá nás tak ľahko straší. On nám ponúka záchranu, nádej vzkriesenia a nový život v láske. A tak urobme to, čo Mária vtedy v nedeľu vzkriesenia. Prišla Mária Magdaléna a zvestovala učeníkom, že videla Pána a že jej to povedal. Verím, že to môžeme aj my urobiť a možno to naozaj brať dneska tak výnimočne, že sme dostali túto výzvu ísť ku ostatným učeníkom. Lebo my sa rozídeme a nie je nás dnes tak veľa. Máme ku komu ísť. Ku tým svojim, ktorí nám dnes chýbajú, môžeme s týmto posolstvom ísť. A tak nech nám v tom Pán Boh pomáha. Amen. Pane svätý, veľmi ti ďakujeme za tvoje slovo, ktoré nás naplňa nádejou, ktoré nám chce vliať túžbu po tebe, po tvojej blízkosti. A tak vylej svojho ducha, aby tieto slova naozaj mohli nás pritiahnuť k tebe. My sami nedokážeme ti byť blízko, keď ty, Pane, na nás nezavoláš, keď nás ty neoslovíš, keď v tebe nenájdeme svojho učiteľa a potom aj Pána, aj brata. Pane, ďakujeme ti za to, že si sa tak pokoril, že si sa stal jedným z nás, že si sa stal našim bratom a že si nám daroval spoločenstvo s tvojim Otcom. Ďakujeme za to, že si nás pozval do tvojej rodiny, že my môžeme byť tvojimi bratmi a sestrami a že môžeme mať rovnakého Otca. A tak, Pane, prosíme ťa za ľudí, ktorí toto ešte nevedia, neveria, nepoznajú, aby mohli zažiť stretnutie s tebou. Veľmi ťa o to, Pane, prosíme, lebo si uvedomujeme biedu ľudstva. Uvedomujeme si hriech v nás aj okolo nás. Uvedomujeme si, Pane, ako človek potrebuje Boha, Pána, aby mohol žiť dobre a radostne a nádejne. A tak, Pane, ťa prosíme za ľudí okolo nás, za našich blízkych, za naše deti, za našich rodičov. Prosíme ťa, Pane, za našich súrodencov. Prosíme ťa za tých, ktorých si nám do života daroval ako nám veľmi blízkych. Prosíme ťa, Pane, za ľudí v našich rodinách, ale aj za našich bratov a sestry, za ľudí, s ktorými žijeme v dedine. Za tých, Pane, ťa prosíme
ktorými pracujeme, za našich priateľov a známych. Prosíme, Pane, aby si so všetkými jednal, aby si im dával poznávať seba ako Boha a Pána. A prosíme ťa, Pane, aj za slabých a chorých, aj za ľudí vo vojnách, za ľudí na Ukrajine ťa prosíme, aby si im pomohol zvíťaziť a už žiť v pokoji. Prosíme ťa za Izrael, aj za ľudí v Palestíne. Prosíme, Pane, zmiluj sa nad nami a vypočuj nás, keď k tebe zavoláme ako tvoje deti. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech hájí a ochraňuje vaše srdcia i vaše mysle. Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Kristus